čaute, toto je kvalifikácia na Vato Open 2018. Ja som Martin Zichl a vyťažím kategóriu. Čaute, ja som Maťo Argaláš. Kvalifikácia na Battle of Urban 2018, tiež kategória Open. Ideme ukázať na žine. Takže 10-kilové volboli, obidvaja medicimbali. Kettlebell, 24-kilový kettlebell 1. Druhý 24-kilový kettlebell, ideme tyčka. Zaostriť. Musia ti ruky triasť. Nič, kašu. Prdele. No, už to tam vidno. 20-kilová tyčka. Kde vidno 20 kg? Ideme na druhú tyčku. Či druhý kotúč. 20-kilový kotúč. Druhá tyčka, 20-kilová. Jeden kotúč 10-kilový. Druhý tiež 10-kilový. Na druhej strane samozrejme to isté. Desiatka. A ideme ešte výšku. Dobre, od spodu. Tam je nula. Hore. Tu je. Počkaj. Dobre. 1,50. Tam je nula. Ideme rovno. Čiže tu je 3 metre. A posunieme ešte 5 cm. Takto. 5 cm je výška, niekde tu, dal som si predtým vyššie čiarku, tu, to je 5 cm. Dobre, ešte, ak chceš to natoč. Tu je tých 5 cm. Dobre, čiže tam máme čiaru. Dobre, tu druhú stranu už dám. Založil si to pevne? Čiže je to tam pevne opreté. Budeme pozerať na to, aby to nepadlo. No. Thank you.
to půjde jemnější. Hej. Poď. Poď, 30 sekúnd, dávaj.